už neuverím tým vašim rečám, ich smrad sa mi podoba smetiam. Vôbec vám nevadí, že ľudí klamete a bohatnete na chudobných. Takto žijete ten váš život, lebo vždy vám to prejde. O ľudí vám nejde, ide vám o seba len. Povedz, jak viete takto žiť, je to ako zlý sen, ktorý snívate každú noc. Keď si do postele líhate, či nemáte chrbtovú kosť a pocit viny den nemávate. Dobre počúvaj a zamysli sa, či tvoje ciele dávno nestratili význam. Čiže keď tu nehody splníme len na 99 a vraždy splníme na 101 alebo 102, tak dohromady to bude tých 100%, tak ostatné bude splnené na 100%. Rozumiete to? Rozumiete to? Rozumiete to? Rozumiete to? Chcem, aby si odišiel, lebo s tebou nesúhlasím. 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 Sám si odpad, na každého hádže špinu. Nemáš pokoru, nikdy nepriznáš si vinu. Vieš len rozdávať to, čo patrí iným. Všetci kradnú a klamú, no len ty si